Ahojte, poďme sa pomasírovať, pomasírujeme si krk, pomasírujeme si trošku dekolt, žuvacie svaly, spánkové svaly, aby sa nám pekne uvoľnila tvár a aby sme potom mohli pracovať so svalmi tuto vo vnútri tváre. Dobre, takže začneme tak, že si trošku rozmasírujeme a rozohrejeme krk. Inak ja už toto video točím druhýkrát, takže ja už som trošku rozmasírovaná. Použijeme olej alebo krém a proste chceme, aby tá pokožka nebola suchá, ale aby sme pekne klzali dláňou po pokožke. Poďme na trapézy, uvoľníme si ich pekne. Môžem pritom aj zavrieť oči. Dôležité je pri masáži napríklad naučiť sa vnímať, kde mám aký sval a tak, pretože keď sa naučíme túto masáž, tak ja vysoko odporúčam tú masáž potom robiť po ležiačky. Je to o mnoho ľahšie, jednoduchšie. Nenapíname vzadu krk. Takže táto masáž sa dá veľmi pohodlne robiť práve po ležiačky a myslím si, že neviem, podľa mňa je účinnejšia, teda ja sa veľmi rada masírujem po ležiačky. Dobre, takže poďme si trošku uši postimulovať. Tak, do jednej strany, do druhej a trošku dole. Tak, opäť zase môžeme takto. Potrebujeme, aby sa nám tkaniva zahriali, aby sa s nimi dobre pracovalo. Je to ako cesto, keď ho máme tvrdé a je také akože studené, že vyťahnuté z chladničky moc sa s ním robiť nedá, ale potom, keď s ním veľa pracujeme, tak ono sa zahreje a potom sa dá tvárovať. Veľmi podobný princíp pri svaloch. Dobre, poďme kývať hlavy. To sú tieto dva dlhé svaly. Jedna strana, druhá strana. Poďme na jednu stranu. Čiže začína mi za uchom, končí tu a ja potrebujem si ho rozmasírovať. Ideálne je, keď sa mi podarí ho takto uchopiť do prstov a takto jemne. Ak je to príliš bolestivé, tak to nebudeme robiť, ale budeme robiť to, že sa budeme snažiť aspoň trošku brúška prstov do toho svalu zaboriť. Keď si nebudeme isté, že kde ten sval je, tak trošku potočíme hlavou, tak vtedy on nám vyskočí. Áno, takže je tu. A teraz potrebujeme, aby ten sval bol uvoľnený. Čiže musíme si vždycky hlavu nakloniť na tú stranu, ktorú masírujem. A vlastne takto pekne si ho rozmasírujem. No a keď sa mi dá uchopiť, tak urobím to, že si ho takto chytím a takto pekne rozmasírujem. Ak sa mi dá, aj ponaťahujem. Tak, super. Super. Poďme na druhú stranu. Takže. Tak. Môžem aj takto. Dobre, čiže základom je zahrieť tie tkanivá. Výborne. A teraz ideme teda kývač hlavy. Keď pokývam hlavou, cítim si ho tu pri kľúčnej kosti a cítim si ho tu za uchom. Čiže toto je on. Dobre? A môžeme ísť zase buď od spodu, alebo od vrchu. Mne sa teda najlepšie ide od spodu a môžem robiť, buď si ho takto jemne naťahovať, alebo takto si ho prejsť. Ide o to, aby bol mäkší, aby nebol taký stuhnutý. Čiže vlastne, či použijeme techniku takto, že ho rozťahujeme, alebo použijeme techniku takúto, že ho tak ako zahrievame. Na začiatku je to viac menej jedno. Dôležité je, aby sa nám ho podarilo zmäkčiť. Áno? Takže takto. Čiže dá sa aj takto. A vlastne, ak ho máme veľmi stuhnutý, tak budeme na ňom pracovať aj niekoľko dní. On sa potom už uvoľní, si tak ako zvykne, alebo uvoľnia, alebo sú dva. A potom už sa s nimi lepšie pracuje. Čiže ide len o to, aby si tie svaly, aj pokožka, aj vlastne my, aby sme si zvykli na tú masáž, ako má prebiehať. A ono, to telo už potom začne celkom rýchlo na to reagovať. Dobre, takže opäť sa môžeme pohľadkať. Ak potrebujeme viacej krému alebo oleja, tak si dáme. Tak, super, zase uši, dole, dozadu na krk, až dozadu. No a toto všetko sa úplne fantasticky robí po ležiačky.
Čiže našim cieľom je naučiť sa masírovať sa pri zatvorených očiach, pretože vtedy sa dokážeme lepšie ešte sústrediť na dotyk. Nemusíme sa na seba pozerať vôbec do zrkadla, pretože vieme odhadnúť, kde čo máme. No a najlepšie teda naučiť sa poležiačky a so zatvorenými očami. Poďme na bradu. Takže brada, použijem palce, ukazovaky alebo takto. Brada je v pohode, nemá sa jej nejak úplne veľa čo stať. Býva často taká stuhnutá, v tom maličké svaliky, čiže je potrebujem to akože zmeknúť, aby bola mekučká. Tak. Tak. Dohora, do dola, ako chcem. Teraz pôjdeme na čelusť. Budeme rozmasírovávať hranu čeluste, lebo tu máme úplný svalov krku. Čiže použijeme takto, že palec jeden, tu si chytím takto tie tkanivka, hej, čiže mám prichytenú pokožku a ja použijem teraz takto uchop. A idem. A dôležité je uvedomiť si pri masáži to, že vlastne my pomocou rôznych dotykov akoby sme palpujeme teda časť tváre, palpovanie, akože dotýkame sa časti tváre, ohrievame tkanivá, pomocou ohrievania a toho tlaku, ktorý vytvárame, sa nám tie tkanivá regenerujú, ale ďalšou dôležitou vecou je to, že my týmto spôsobom vždycky nájdeme niekde kúsok, ktorý máme stuhnutý. Cítiť to tak, že nás to tam boli, bude to taká tupá bolesť, alebo to môže byť také štípkanie. A napríklad, ja mám teraz stuhnutú túto časť, úplne v uhle čeluste. Takže tam chvíľočku vydržím s tou masážou a snažím sa rozmasírovať si to stuhnuté miesto tak, aby som cítila, že čím dlhšie ho rozmasírovam, tým menej ma boli a pomaličky ako keby tá bolesť odchádzala. Môže sa stať, že to miesto je také stuhnuté, že nám nepôjde hneď rozmasírovať, tak sa mu budeme venovať pár dní. Takže tak. A ja teraz vlastne palcom si iba pridržiavam pokožku a touto časťou ukazovákov pracujem. Týmto si len pridržiam a tak, super. Tu ma nič také nebolí, môžeme si zase prejsť cez bradu a poďme sem. Opäť pridržíme si pokožku. Máme zatvorené ústa, dýchame nosom. Tak, takže kde nás bolí, tam chvíľočku ostaneme a tam sa s tými tkanivkami trošku pohráme. Čiže takto. Trošičku mám zaborený palec za hranou čeľuste a takto. A môže ísť až tak, že si cítim kosť, hej, že môžeme taký akože pevnejší dotyk. Telo mi povie, kebyže je to moc, kebyže si veľmi blížim niekde, že sa tam nemám dotýkať toho miesta, tak budem rešpektovať, pretože tá bolesť bude iná. Ale bolesť, ktorá je z toho, že mám sval stuhnutý, je buď taká tupá, alebo je to štípanie. A keď ju dokážem zvládnuť tú bolesť s tým, že mi telo hovorí, že áno, bolí to síce, ale niečo sa mi tam uvoľňuje, robí mi to dobre, tak vtedy je to správna bolesť. Ale vždycky treba myslieť aj na to, že zo začiatku idem pomalšie, jemnejšie a vlastne keď si to telo zvykne, tak potom môžem aj pritlačiť. Dobre, teraz ideme sem. Otvárame ústa, tu sa pohybujeme a my teraz potrebujeme sa dostať tesne pod lícnu kosť. Je tam taký akoby výbežok, taká jamka, do ktorej sa dostanem. Presne tu som. Presne tu. A teraz môžem pritom aj rozprávať. Ja tam strčím takto palca, alebo môžem ukazováky, môžem prostredníky, alebo môžem takto dva prsty. Už ako mne vyhovuje, alebo vám ako už vyhovuje. Dobre, nechám na vás. A teraz chvíľočku to tam budem držať. Budem tam chvíľočku držať prsty a môžem pritom rôzne otvárať ústa alebo aj rozprávať. Dôležité je teraz, aby sme si navnímali to, že kde nás to bolí, čo je tam citlivé a to, aby sa tie svaly trošku uvoľňovali pod tlakom.
A môžeme aj tak, že tam začali robiť takéto pohyby, ako keby sme chceli vojsť dovnútra, do tej jamky a cítime, že je to tu také citlivé, trošku bolestivé. Mňa to trošku boli, ale je to skôr taká bolesť, akoby že stuhnutá bolesť. Nie je to niečo, že ma to veľmi boli, ale pozor, samozrejme, treba si dávať pozor, ak cítime, že niečo nie je v poriadku, že nás tam niečo boli moc, tak sa nemasírujeme. Toto sú masáže pre zdravé tváre. Takže ak máme nejaké zdravotné problémy, tak je to treba konzultovať s lekárom najskôr. Dobre, takže takto. Výborne. Stále som pod kosťou lícnou. Môžem aj na ňu jemnúčko pritlačiť, ako keby, takže idem dohora, na ňu jemne zatlačím. Kosť, keď sa na ňu pôsobí tlakom, tak sa regeneruje. Super. A teraz, keď už to máme, tak skúsme na chvíľočku prestať a precítiť, čo všetko nám táto masáž robí. Dobre, čiže zavrieme ústa, dýchame nosom, môžeme si jazyk oprieť o podnebie, aj poslednú tretinu, to urobíme taký vcud. Sa to učím ešte, lebo ešte stále to úplne dobre neviem. No a vnímame, ako sa nám dejú nejaké pochody v hlave. To znamená, že ja napríklad teraz cítim uši, ako sa mi nejaké tekutiny rozprúdili v ušiach a vlastne cítim akoby taký tok tuto smerom dole. Takže a cítim uvoľnenie. Dobre, takže to máme a teraz pôjdeme jemne smerom dole. Preto hovorím, že po ležiačke je to lepšie, lebo cítim, ako si napínam teraz krčnú chrbticu, ale ak si ju nechceme úplne napínať, tak využijeme hlavu, čiže jemne predkloníme hlavu, jemne ju skloníme na ruku, čiže v tejto chvíli ja si tak krk nenapínam, hej, že to mám viacej uvoľnené. Tak jedna strana, druhá strana, nezatíname zuby, aby sa nám ťažko rozmasírovávali tieto žuvacie svaly. Tak, výborne. A teraz ideme na spánky. Tak. Ak nám toto nejde, tak môžeme urobiť dlaňou a uvoľníme. Tak, je jedno do ktorej strany, ale poďme až do vlasov. Tak môžeme sa pohrať trošku s čelom, to je akože keď už ideme cez celú tvár, tak by sme ho nezanedbali. Stačí takto, stačí vytvoriť trenie. Teraz sa venujeme klbom čeľustným a vlastne svalom žuvacím, čo je dôležitejšie, pretože my keď rozmasírujeme toto, tak vlastne určite sa to dotkne našej tváre a potom môžeme pracovať s týmito drobnými svalikmi. Ale ešte čo vám dám nakoniec, takú perličku, poďme si ešte trošku premasírovať teraz tvár cez napnuté svaly, takže sme sa uvoľnili a teraz si robíme taký malý lifting ako čerešničku na torte na záver. Takže ja ťahnem pery dovnútra, usmiem sa kútikmi, nemusím úplne moc, spodná pera môže byť aj trošku uvoľnená, takže a teraz čiže pôjdem dlaňami, celými dlaňami budem klzať cez tie napnuté svaly dohora, ale pôjdem až do vlasov. Jemne skloním hlavu, stále držím v napätí a vnímam, ako aj, jak som si vytiahla tú pokožku vlasovú dohora, tak ako mi to vytvára odpor pre svaly, ktoré sú napnuté pre tie líčka. Takže ukážem vám to ešte raz teraz bez rozprávania. A dohora a napínam ešte viac a držím a uvoľním. Takže to bol taký trošku liftingový efekt na záver a ďakujem za pozornosť.